Páni, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom stretnutí, ktoré sme zvolali za účelom vypočuť si názory kandidátov na starostlivé obce na budúcnosť školy. Všetci vieme, že situácia posledné roky je neľahká, čo sa týka materskej školy a hlavnej škôlky. A preto je, myslím si, veľmi dôležité vedieť, ako si súčasní kandidáti na starostu predstavujú jej fungovanie v rámci našej obce. Mária Zavrchová ma poprosila, aby som sa ujal moderovania dnešného stretnutia, takže ja som teda bol nakoniec ochotný, že vyhoviem. Ak ma niekto nepoznáte, moje meno je Martin Hruška, presťahoval som sa sem do Podkonic, myslím, že v 2008 alebo 2007 roku, si to nepamätám. A v súčasnosti, keďže mám sám malé deti, tak ma zaujíma to, aká je budúcnosť tejto ustanovizne v našej obci, takže takisto si rád vypočujem našich kandidátov, že ako vnímajú školu a škôlku a nie budúcnosť. Spoločnými silami sme teda dali hlavy dokopy a nastavili sme akýsi program, mohli ste si to prečítať na pozvánke, kde teda sme kandidátom stanovili zhruba 2 také okruhy, k čomu by sa mohli v rámci svojho prejavu vyjadriť. Ak by ale mali záujem dotýkať sa aj iných vecí, ktoré súvisia so školou a škôlkou, tak sme tam dali aj pod iné otázky, alebo iná problematika, iné problémy týkajúce sa školy a škôlky, čo nás zrovna vtedy nenapadlo. Zaujíma nás teda predovšetkým vízia kandidátov, vízia rozvoja základnej školy s materskou školou, sú tu teda uvedené nejaké podbody. A zároveň nás aj zaujíma, ako vnímajú aktivity zamerané na podporu rodín, mládeže v Podkoniciach, čiže na podporu tej mladej časti obyvateľstva, ktorú tu máme. Pozvanie prijali 4 z 5 kandidátov. Pán Juraj Bála sa ospravedlnil, že nemôže prísť, takže som rád, že tu môžem privítať pána Michala Budaja. Ďalej tu môžem privítať pána Jana Chabana, takisto súčasného starostu pána Michala Kukučku a takisto Michala Dráva. Ďakujem, že prijali. Na Michala si to mal zvolať. Program sme nastavili asi takto. Každý kandidát... Budeš mať ešte minútu možnosť. Dobre, aby som nerobil halušky pre kameru, nebudem stávať, zostanem sedieť. Dobre. Keď som v roku 2011 nastúpil do funkcie starostu obce, tak prakticky prvý vážny problém, ktorý sme riešili, bol problém, čo s našou školou. Pretože finančne naša škola bola teda zjavne poddimenzovaná, pretože hlavný faktor financovania, ktorý je pre školu, teraz rozdielujem školu a škôlku, je počet žiakov, ktorý je v škole, a ten počet žiakov nám kolísal, poviem, vždy to bolo nejakých 4-5, možno, že prvý rok sme mohli mať aj 6-7, ale vždy to bolo, poviem, jednociferné číslo, takže bolo veľmi ťažké rozhodovanie, či školu zachovať, alebo nie. Spolu aj s poslancami, Janko to tiež vie, sme sa jednoznačne povedali, že školu chceme zachovať. Poviem faktory, prečo áno. Prvá vec je základná. Naozaj, či už my, ale teda aj poslanci, aj ja, ale aj vedenie školy, aj mnoho rodičov, sme presvedčení, že tá škola tu má byť a má zmysel. Prečo? Myslíme si, že to dedinské prostredie, ktoré tu je pre výchovu, v prvom rade pre výchovu a aj pre vzdelávanie
lepšie ako prostredie v meste. Druhá vec, ktorá bola, je naozaj, všetci vieme, ktorí sme sa okolo toho pohybovali a vždy sme si hľadali to zdôvodnenie, že tie malotriedne školy sú aj, čo sa týka vzdelávania pre žiakov, lepšie. Majú svoje nevýhody, ale myslíme si, že prevažujú výhody. Ja všetkým vysvetľujem na ľahkom príklade. Máme teraz 2 ročníky spojené v jednej triede. Takže keď polovicu hodiny pani učiteľka venuje jednému ročníku, druhú polovicu druhému ročníku, tak poviem, že z tej 45-minútovej hodiny nech sa nehráme, tak je 20 minút pre jedných, 20 minút pre druhých. Ak 20 minút venuje prvákom na hodine čítania a sú traja, tak každý žiak číta nahlas 7 minút, keď dáme 7x3 21 minút. Čiže 7 minút jeden žiak číta nahlas. Ak pôjde do školy, kde bude 15 žiakov v triede, za 45 minútovú hodinu jedno dieťa môže čítať maximálne 3 minúty. To znamená, že je neporovnateľné prakticky, že sa tým žiakom venuje dvojnásobok času. Nech budem hovoriť, ale vidieť to aj vo výsledkoch, pretože baby štvrtáčky, ktoré sú tu 4. rok, kdekoľvek prídu na nejakú súťaž, tak sú vždy medzi najlepšími. Je to vidieť. Ďalšia vec, ktorá tu je, že tu zostáva kultúra. Povedzme si tak, ako náhle nebude škola, nebude deň matiek, ťažko, alebo len polovica, alebo bude len škôlkársky program. Prídu dôchodcovia, nemá nám to vystúpiť, prídu Tomkovičové folklórne slávnosti a aký bude úvod, príde sem cudzia detská skupina. Ona tak či tak príde, ale tí, ktorí ste boli, prakticky posledné sme mali v 2013, tak to bolo najkrajšie vystúpenie pre mňa. Malé detičky podkonické. Ale to už nebude potom kde nacvičiť, lebo keď bude každé dieťa chodiť tam do školy, nestretnú sa. Prvýkrát sa stretnú na príprave pred prvým svätým príjmaním na fare. Nepoznajú sa vtedy tie deti. Takže to prostredie tu je podľa nás lepšie a poviem, že tie základy, ktoré sa vštepujú, ja poviem, čo má 1-4 škola urobiť. Naučiť čítať, písať a počítať, ale prvé a najdôležitejšie má naučiť slušne sa správať. A toto sa tu dokážu naučiť lepšie ako v meste. Na to dám krk. Ako poviem, to rozhodovanie nebolo ľahké, lebo ten finančný prepočet je svojím spôsobom strašný, keď sa tak vezme, ale hovorím, že jednak chceme vplývať na tie deti tu a ďalšia vec, čo potom? Najľahšie, ja som všetkým povedal, najľahšie je zabiť krížom 2 docky. Povedať nedá sa. Ale to nie je riešenie. Povedal som, o čo všetko by sme prišli a druhá vec je, ak tu raz zavrieme školu. Nikdy viac. Pretože aj tie počty, ktoré sú, že koľko má byť, už sa nikdy nenazbiera 15 ľudí v ročníku, aby sme kvôli tomu nám povolia otvoriť školu, že ideme mať 15 ľudí. Kde? Kedy? A už keď sa to spraví tak, že v tom ročníku je, dajme tomu, 7-8 detí a odídu preč, nikto ich nedostane naspäť, že sú tretiaci, poďte naspäť do podkonickej školy, lebo máme 8 ďalších, čo môže ísť a budeme mať školu. Veru, že nie. Viem, že to bolo ťažké pre všetkých. Viem, že napríklad bolo aj v škôlke, teraz už sa trošku aj spájam, že aj v škôlke to bolo také, že zo začiatku bolo, pamätám sa, škôlka sa otvárala o 7, končila o 4. Bola požiadavka rodičov, ale aj na môj popud, jednoducho som vysvetlil, ak to tu chce, aby to tu fungovalo, jednoducho, či chceme alebo nie, musí byť pol hodinu skôr a pol hodinu dlhšie. Prečo? Lebo keď nemá, ak ide niekto na 7 do roboty, tak to dieťa tu chce o 6:30 nechať, aby na 7 do roboty došiel.
A keď skončí 7:15, nepovieme do 3:30, alebo tak musí prísť a bez problémov si to dieťa vyzdvihnúť. Keby tu neboli tie podmienky, zoberie dieťa a za 10:07 ho vyloží v meste. Ale to sme nechceli. Takže tieto všetky faktory, ktoré som spomenul, boli za to, aby sme tú školu a zároveň aj škôlku tu udržali. Ďalšia vec, ktorá pritom stála a brali sme ju do úvahy, že si povieme, lebo bola aj možnosť, že škola nie je škôlka, áno. Aké by boli úspory, že kúrime iba jedno poschodie. To je prakticky ostatné prevádzkové náklady sú vždy relatívne tie isté. Takže tieto faktory boli tie, ktoré sme brali do úvahy a rozhodli sme sa, že tú školu, poviem, že stoj čo stojí a naozaj stojí čo stojí. Sme sa rozhodli, že ju teda zachováme, lebo, a prídem k tomu, vidíme dlhodobú perspektívu. Tá dlhodobá perspektíva je taká, že poviem, dneska máme rok 2014-2015, máme 6 detí v škole. Teraz prakticky sa nám 7 môže zapísať nových, 3 dievčatá nám odídu. Mám tu napísané samozrejme ideálny scenár, že všetky deti pôjdu sem do školy. Pri tom ideálnom scenári 2018-2019 máme 33 detí v škole. Tu mám vypísané podľa mien. Očistili sme to, ja tu príklad poviem, medzi týmito menami nie je, dajme tomu, moja sestra, ktorá má 2 deti, lebo je v Írsku. Aj keď je z toho výstupu, by nám sa tu náka mohla objaviť, lebo sú akože na trvalom pobyte u nás a neviem čo, ale očistené od týchto detí je perspektíva, že môže byť v roku 2018-2019 školský rok, by sme mohli mať teoreticky 33 detí v škole. Druhá vec, viem, že všetci asi neprídu, ale aj Martin to vie, aj pani učiteľky, viac menej všetci vedia, že 3 roky a pol zatiaľ sme sa snažili maximálne o to, aby sme tú školu spravili príťažlivú čo najviac pre deti. Keď sme rozmýšľali, príklad poviem, typicky pred 2 rokmi bolo prvé na školskom dvore prvý ten rozprávkový výlez. Rozprávali sa, kto nám môže prísť. A hovorím, všetky deti spod Koníc. Je jedno, koľko má rokov, aj či chodí do školy, alebo či vieme, či bude chcieť chodiť do školy, alebo nebude chcieť, lebo o niektorých si povieme, že tí nebudú sem dávať, ale všetci chcú prísť. Povedal som, že všetci budú môcť prísť, pretože hovorím, snažili sme sa tú školu jednak aj odprezentovať, snažiť sa ju urobiť čo najpríťažlivejšiu a čo najlepšiu a urobili sme množstvo krokov na to, aby sme tých žiakov sem pritiahli. Ja osobne si myslím, že sa veľmi zmenila za 3 roky taká akože mentalita v ľuďoch, alebo niečo také, že predtým si povedali, že v žiadnom prípade a teraz už každý rozmýšľa. A to považujem za veľmi dôležité, že sme nejakým spôsobom zmenili myslenie tých ľudí, že už minimálne, keď už nie sú aj presvedčení, že sem dajú dieťa, už minimálne rozmýšľajú nad tým, ako nad alternatívou, lebo pred 4 rokmi to bolo veľa razy kategorické nie. Bolo ťažko. Ja chcem naozaj poďakovať, to už mám 11 minút? Áno. Naozaj chcem poďakovať pani učiteľkám v škôlke, lebo prakticky teraz pri plnej škôlke 2 celý čas. Poviem, že naozaj klobúk dolu. Veľká pomoc je od nepedagogických zamestnancov školy. No a čo sa týka školy, bolo ťažko. Ja poviem, že museli sme urobiť aj, nie že nepopulárne opatrenia. Viete, že bola tu Marienka Turčanová, ktorá bola v družine. Poviem, sú to ťažké rozhodnutia, keď niekomu zasahujete do života.
ako som aj ja musel viac menej zasiahnuť do života, som rád, že už teraz má zamestnanie, že je kvázi poriešená, že nemusí mať nejaké také úplné výčitky svedomia, že musela odtiaľto odísť. Ale veľká vďaka naozaj Zuzke. Zoberte si, že celý 12. rok bola sama pedagogička. To znamená, ako, hej, ja poviem, viem, že sa ti to predtým stalo, že si zlomila nohu. Ja neviem, čo by sme robili, keby si zlomila nohu. Ja ako fakt klobúk dolu sama, čo sa týka od rána aj do poobedia. Mal som B riešenie, že keď sa niečo takéto stane, že deti samozrejme mal dohodu s pánom riaditeľom z Lubče, že by nám tie deti bol zobral. Ale hovorím ako klobúk dolu, lebo bolo to na jednej osobe. Takže Zuzka, naozaj klobúk dolu a veľká vďaka za to, že si sa aj k tomu takto postavila, lebo je to o takej dôvere a viem, že teda bolo to náročné aj pre teba a naozaj ďakujem za to, čo si k tomu spravila. Mojich 12 minút. Dobre, teraz nechcem, ale nedotkol som sa toho toho financovania, takže ak ešte k tomu. Dobre, financovanie školy, škôlky. Poviem, sú dva hlavné zdroje financovania, ktoré sú: prvý, dostávame peniaze, tzv. Normatív na žiaka. Je vypočítané, koľko sa dáva na jedného žiaka, povedia, rýchlo poviem v Lubči, 328 žiakov krát suma. U nás povedia momentálne 6 žiakov krát suma. Toto sú financie, ktoré sa ešte potom aj volajú v rámci odborne, že preneseného výkonu štátnej správy. Čiže tieto normatívne peniaze sú tieto. Poviem, že zhruba je to 900 eur mesačne, ktoré dostávame na našich žiakov teraz. Čiže kto vie aspoň troška počítať a vie, že okrem čistej mzdy sa platia aj odvody a teda volá sa to celková cena práce, tak toto nekryje ani mzdu riaditeľky školy. Druhý veľký zdroj financovania je, že je to financované, čo ide už z obecného rozpočtu. Ale v rámci, kto by ste sa zaujímali, existuje taký vzorec, podľa ktorého sa vypočítavajú tzv. Tie podielové dane, to je príjem, ktorý obec dostáva od štátu. A ten príjem sa vypočítava podľa komplikovaného vzorca. Do toho vzorca ide počet obyvateľov, ten má najväčšiu váhu, počet ľudí na 62 rokov, ale ide tam aj počet detí, ktoré sú v predškolských zariadeniach v obci. Takže poviem, že v rámci tohto, že tu máme to predškolské zariadenie a v rámci toho počtu detí, zhruba v tých podielových daniach vieme dostať zhruba 35 až 40 tisíc eur. Máme v tom balíku, ktorý poviem, že nám kvázi vyrábajú deti. Čiže toto sú peniaze, ktoré keby škôlka nebola, tak ich obec nedostane, lebo sú takto naviazané. To sa ráta podľa koeficientov, príklad poviem, keď bolo 15 detí v škôlke, bol ten koeficient vyšší, čiže na to dieťa sa kvázi prispievalo viac, teraz keď je 23 žiakov a viac, už je ten koeficient nižší, ale tá suma je o trošku vyššia, ale hovorím, čiže podľa toho, lebo tam ešte vchádza aj zariadenie školského stravovania, školský klub, takže tí, ktorí si pamätáte a chodievali ste, tak ste vedeli, že som chodil s takou tabuľkou, kde som to mal vyčíslované, že koľko to je. Ale znovu je to, nie je dostatok peňazí na to, aby to pokrylo celý chod škôlky a školy.
poviem, znovu záleží od okolností. Prevádzka, školy, škôlky, ja to aj tu asi neviem, za aký rok tu mám. Takže poviem, že zhruba 85 000 mi vyšlo za rok 2012, že stála prevádzka školy a škôlky. Čiže keď si porátame, že tu mám vtedy za ten rok aj vyčíslené, dostávali sme podľa tých počtov v škôlke, v škole a teda v školskej jedálni a v družine sme dostali 41 382 eur by to bolo. To znamená, do 85 000 je, ak by som to tak mohol nazvať, taká čistá dotácia obce na prevádzku školy. Čiže to je očistené od tých peňazí, ktoré by sme mali. Ďalšie dva menšie zdroje financovania sú prakticky, nazval by som to také vlastné príjmy, ktoré sú zhruba 1000, tu mám presne, to bolo 1550 eur, to sú poplatky za materské školy a čo platia rodičia a samozrejme za stravu, čo prispievajú rodičia. Ďalší taký akože kvázi menší príjem je taký, že ešte v rámci Krajského školského úradu z času na čas im zostanú peniaze, kde sa dá na nejaké tzv. Dohodovacie konanie ešte nejaké peniaze získať. Príklad poviem, teraz sa tiež vystatujú, takže pedagogickí zamestnanci vieme, že nám idú poslať, že máte dostať po 100 eur odmeny ministerstva. Pán minister sa nechali počuť to predvčera. Takže v rámci toho napíšeme žiadosť na dohodovacie konanie a takéto peniaze sem tam, ale na tieto peniaze prakticky nie je nejaký nárok, to je len, že sa žiada na nejaké dofinancovanie, ale väčšinou je to, hovorím, nejaké takéto, to znamená, že pre malú školu je to málo peniazí. Neviem teda, čo ešte k tomuto by ste chceli počuť. Ak dovolíte, tak ja by som končil tvoj príhovor a nechali by sme to na diskusiu. Myslím, že niektorí ma poznáte aj v rodinnom vzťahu, niektorí sa vydávame v podstate niekedy v obci, na ulici a tak ďalej. Ťažko tu hovoriť o nejakých financiách, ktoré sa tu peniaze sa jednoducho, či už v podnikaní, v obci, vo všetkom peniaze treba, bez toho to nejde. Rodina nemôže fungovať bez peňazí, aj keď sú niektoré výnimky a fungujú bez peňazí, ale takisto aj škola potrebuje financie, aby mohla fungovať. Možno sa treba zamyslieť nad tým, že tak ako tu to Juro povedal, že rodičia, a ja som dneska už rodič, že rodičia majú tú tendenciu, že tu na dieťa vychodí škôlku. Pani učiteľky, ktoré ešte ani naučili, tak v podstate sa niekde niečo im vtepia, dajú im a to už to ostatné ďalej už majú v prvých ročníkoch, treba niekde na sídlisku v škole alebo v Slovenskej Rúči a tak ďalej. V časoch, keď som ja bol taký maličký školáčik, prváčik, ktorý nastúpil sem, tak už v tom čase, ak sa dobre pamätám, to ešte pár rokov dozadu, tak sme boli, takisto myslím, že málo triedka v tom čase, pretože boli sme 2 ročníky v podstate spolu. Je pravda, že pedagogickí pracovníci sa nám dokázali venovať viac, ako keď sme sa zrazu dostali na 2. stupeň, kde nás už bolo v triede 30 a teraz keď sa niečo preberalo, tak dopodrobnejšie a mi to nikto nevysvetlil. Každý to len povedal nejakú osnovu k tomu a urob si z toho, čo chceš. Čiže v každom prípade by som bol za to, keby som sedel na tej starostovskej stoličke, ako to Michal povedal, aby sa tá škola zachovala. Či už sa budú hľadať financie zo súkromných zdrojov,
mimo obecného príjmu, alebo, ja neviem, existuje varianta 2% z daní darovať, tak neviem, koľko podnikateľov je v obci, až to nemám až tak zmapované, ale nie je tu jeden podnikateľ, ktorý by mohol dať 2%. A samozrejme z nejakého obratu peniaze, ktoré sú, tak aj tie 2% sú krásne peniaze, ktoré sa dokážu použiť na to, aby to mohlo fungovať v rámci školy. Ja sa dotknem takých viacerých bodov, ktoré sú popísané v rámci vízií, dajme tomu teraz tej modernizácii, hej, pár dní dozadu som bol alebo môžem to aj rovno povedať, Michal Vráb mal nejakú takú prezentáciu o sebe. Povedal tam jednu zvláštnu vec, ktorá ma trošičku zaujala, že škola by sa dala modernizovať z nejakých európskych fondov a podobných vecí, zatepliť okna, vymeniť a tak ďalej. Áno, verím v to, že to tak je, že to tak funguje, tie projekty sa píšu, má to nejaké financovanie, len možná to má taký maličký háčik, že aj obec potrebuje peniaze na to, aby mohla do toho ísť. Teraz sme počuli, že vyše 40 000 eur nadotovala v podstate obec z vlastných peňazí, tak keď by sme potom zobrali tie peniaze, aby sme mohli nejaký eurofond požiadať. Možno by sa bolo treba s tou problematikou pozaoberať, ale ja by som to chcel povedať v rámci tej modernizácie. Dobre, sú nejaké sponzorské dary, ale niekto ich musí hľadať, čiže to by bola jedna vec, ktorá je. Ja viem, že dneska je doba ťažká, každý si povie, že tak všetci bežne vyhľadajú na krízu, hej, že kríza už dávno nie je, to už len všetci hovoria, že kríza je. Čiže nejaké také veci. A potom je to o tom, že keďže to financovanie toho školského roku 2015-2016 bude trošičku, no schválili si niečo také, že jednoducho bude mať pedagogický, alebo respektíve zriaďovateľ bude mať predpísané množstvo žiakov, ktoré teda má byť v tej triede. Ja som nejaké články k tomu čítal a dočítal som sa k tomu, že nič sa nedeje, keď bude chcieť otvoriť, aj keď má menej žiakov ako tých 11, dajme tomu svojom prvom ročníku. Ale bude to musieť dofinancovať vlastných zdrojov. A v podstate tak či takto stále financujú z vlastných zdrojov. Čiže ja neverím tomu, že až tak sa nás dotýka tá novela zákona, že by sme teda museli zatvárať školu na politiku. Pretože financujeme to teraz, financujeme to všetci občania, ako to tu bolo povedané, ak sa nemýlim. Prečo by sme to nemohli financovať naďalej? A tá vízia tu je, hej. Koľko si to vravil, že 2018? Tak, akože tu sú... Cez 30 žiakov. Cez 30 žiakov tu bude, takže... Je to investícia do budúcnosti, veď však deti sú naša budúcnosť. Ale tak je to, že prosto rodičia musia dbať na to, aby jednoducho nerobili to, že škôlku vyjde a do prvého ročníku ho dám do slovenskej ruče, lebo to mám po ceste do práce, hej, dajme tomu. Po ceste to máme. Ja si myslím, že cesta do práce sa dá urobiť aj cez voľku. Nie len po hlavnej ceste, popri zastávkach, alebo dieťa myslím, že asi také do prvého ročníka, nie, to ešte budú voziť, ale... Tak asi toľko, čo by som ja k tomuto povedal. Som rád, čo tu bolo vedený. Kvôli tomu, že v podstate nechcem hovoriť o tom, že by som sa nejako priečil tu s mojimi predrečníkmi. Dá sa povedať, že som poslancom celé 4 roky za starostovania Michala
Kukučku a na začiatku, tak ako on povedal, z toho funkčného obdobia sme si v podstate odsúhlasili alebo odhlasovali, že chceme zachovať školu. Čiže to v podstate sa držíme a nerad mením svoje názory alebo rozhodnutia. Čiže aj ja som za to, aby tá škola ďalej fungovala, aj keď s tými problémami, aké má a tie problémy treba riešiť. Väčšinu, čo povedal Michal, alebo aj Juraj, aj Michal predo mnou, čo boli, tak dá sa povedať, sa stotožňujem s tými myšlienkami. Aj keď to vnútorné fungovanie školy až tak nepoznám, lebo jednak som sem nechodil už do školy, chodili sme ešte do starej školy, do kresťanského domu. Tu mám napríklad aj, nazvem ho tak, aj učiteľa Jožka Pikulu, ktorý, aj keď bol mladší ročník, tak zastupoval niekedy svojho otca, keď tak nás on cvičil a bol dosť prísny. A takisto sme sa učili, že sme boli prvý ročník samostatný, potom spojené triedy a nemôžem povedať, že by to bolo na škodu niekomu. Lebo presne to, čo hovoril Michal, je to, že treba z pol hodiny sme sa nám venoval učiteľ, alebo jeho mama, pani učiteľka, ktorá ma učila. A ďalšiu pol hodinu sa venovala staršiemu ročníku, boli sme takže druháci a štvrtáci a tretiaci a piatáci, vtedy bolo ešte od 1 do 5. A ktorý bol šikovnejší alebo napísal si niečo, keď nám dali písať, čítať, tak sme počúvali ten ročník, ktorý bol vyššie, čiže už tie myšlienky alebo tie vedomosti sme získavali aj ktoré už mali tie deti, ktoré boli staršie od nás. Čiže nemôžem povedať, že to bolo na škodu, bolo to v podstate prospech, si myslím, tých žiakov. Do tejto školy v podstate chodili moje deti, ktoré sú už odrastené, už sú dospelé a škola im dala dobrý základ, si myslím, nemajú problém sa dostať aj v podstate ďalej do školy aj nási v živote uplatnenia. Takisto ako aj veľa detí, či už odchovaných starou školou alebo touto školou. Túto školu poznám skôr z toho vonkajšieho prostredia, alebo tak by som povedal, nie že tým, že by som chodil poza školu, ale zúčastňoval som sa pri stavbe tejto školy, po základov, stavanie školy, betónovanie, kopanie základov, murovačky, lebo môj otec aj v podstate títo boli murári, takže sa zúčastňovali, my sme chodili malo pomiešiť do také veci. Pamätám si dobré veci, zlé veci, tak na oživenie jeden príklad, napríklad vtedy ešte neboli ani rádia, ani hodiny, čiže pracovalo sa už neviem od koľkej do 12. Poviem príklad, do jednej bola prestávka, sme každý išli domov, potom sa zase robilo a jeden občan Podkoniec, je trošku starší odo mňa, tak mal kazetový magnetofón, čo asi už sa nepamätáte na to, normálne kazety pretáčacie, ale pamätáte. A doma nahral deň predtým, alebo ako cez víkend nahral v rádiu zvučku, že tit, práve odbilo 12 hodín. A my ako takí beťári sme chytili ten magneťak a neviem čo, 11. alebo koľkej do obeda pustili. Odhlásilo to, časové znamenie odhlásilo to. Všetci hodili lopaty krampáče, išli domov a boli sme prekvapení, že tak dlho sme mali prestávku. Čiže to sú také aj milšie spomienky. Takže, ale ako zástupca starostu obce, či už za minulého pána Jamricha alebo za Michala, vždycky som rád chodil sem do školy na 1. septembra zastupovať, keď nemohol on prísť zastupovať a uvítať tie deti do toho prvého ročníka. Lebo človek sa tak vracia v podstate do tých detských rokov alebo do tých rokov, keď deti boli také malé. Čiže to, čo hovorím, že som za to, aby sa tá škola zachovala, už v podstate Michal povedal tie dôvody, kultúrne tradície,
tá výchova detí, si myslím, že tie deti skôr si nájdu kamarátov tu, ako v tej obci, ako keď majú byť niekde v Bystrici, o druhej, o tretej sa rozídu a v podstate prídu domov do dediny a nepoznajú, alebo menej poznajú tých svojich rovesníkov, ktorí chodia sem do školy. Čiže aj tie priateľské vzťahy, si myslím, ktoré už sa začínajú od toho malého detstva, sa posúvajú až ďalej do dospelosti, do staroby a tak ďalej. Je problém ozaj fakt s financovaním škôl, však Michal to načrtol, že čas musí investovať obec do financovania školy. Časť ide zo štátu. Tá obec by tie peniaze mohla aj na iné využiť, ale čiže tí občania, ktorí do toho nevidia alebo nechápu tie veci, tak niektorí sú akože treba znamrzení alebo nesúhlasia s tým, že sa pre obec niečo nerobí alebo nerobí sa v takom objeme, ako by sa malo. Lebo veľa tých peniazí ide do tej školy, ale si myslím, že tie peniaze nie sú závadené, to je investícia do budúcnosti. Čo ma veľmi mrzí fakt je tá vec, že v tej škôlke máme dosť detí, potom už v škole následne deti odchádzajú, je to. Ja som sa rozprával s pár rodičmi, bolo to aj predtým ešte na bývalé vedenie školy pani Turčanova, keď bola som jej hovoril, že treba sa viacej prispôsobiť tým rodičom, že treba z rána o pol hodinu skoro prísť, lebo tie autobusy alebo tá pracovná doba je daná, čiže tým rodičom, čiže oni nemajú to detsko kde dať, treba, alebo a keď nemá ešte po obede je horšie, teraz už je to lepšie, keď je už klub urobený, čiže tie deti tam môžu byť, ale predtým bol problém, že detsko treba skončilo alebo druhé vyučovanie a nemalo to kde byť, keď nemal starých rodičov alebo bolo doma. Čiže vplyval by som na rodičov, aby tie deti nechávali tu v škole, aby jednak aj tie peniaze viacej prichádzali, ale aj to som presvedčený, že pre tie deti by to bolo lepšie. Je ťažké získavať peniaze, ľahko sa povie, že získa z eurofondov, len tam, keď mám skúsenosti, robili sme za moje pôsobenie, však tých rokov už mám dosť odrobených rôzne kontakty, čiže nedajú sa ani tie eurofondy získať len tak, že urobím projekt a tie peniaze mi niekto prideli, že dá sa povedať, aj pri tom treba mať nejaké kontakty. Dá sa nejakým šetrením ešte niečo, či už na obci nejaké veci šetrím, ale je to také šetrenie, že ozaj z prázdnej lyžičky alebo z poloprázdnej lyžičky ešte uberať. Takže tých peniazí ozaj nie je to, ale hovorím, tá investícia do detí je prvoradá, dá sa povedať. Vidím, alebo aj v podstate počul som od rodičov, že tá situácia sa zlepšuje vďaka pani riaditeľke novej. Dosť veľa razy sme preberali aj na obecnom úrade, že čo robiť, ako to riešiť, že tie deti majú odliv. Bola taká apatia tých rodičov voči škole. Neviem, či to bolo tým, že predtým boli tie deti postihnuté, ktoré sa tu učili, či to tým bolo, či nie, neviem, no ale v podstate tí rodičia mali trošku také názory na tú školu iné, teraz sa tie názory zlepšujú. A by som rád, akože podporil pani riaditeľku aj v ďalších aktivitách, aj celý učiteľský zbor, aj v ďalších aktivitách, aby sa tá úroveň alebo to povedomie medzi občanmi na tú školu stále zlepšovalo. Čo by som ešte? Čo hovoril Michal, tu sú tie normatívy tých 11 žiakov alebo zlučovanie tried. Tiež som počul také názory, že táto novelizácia zákonov ohľadom škôl sa robí tak,
aby to vyhovovalo niekde, aby to vyhovelo, že tá škola sa zruší, niekde sa, aby zostala, že sú tam rôzne záujmy. Ale jednoznačne ja som za to, aby tá škola tu zostala, aby sa zachovali tie kultúrne tradície detí, aby sa zúčastňovali rôznych kultúrnych podujatí, stretnutia s dôchodcami a rôzne udalosti kultúrne a športové, ktoré sú. To je, lebo poslední si to ešte nepoužívajú. Zuzka to vlastne dostala asi mesiac, dva dozadu, ale toto tvorili naši žiaci do školy a my sme to potom prekreslili do takejto podoby a vlastne sa to bude využívať. Ja som tomu dal headline, že koniec školy rovná sa zanik pod koniec. Nebudem sa tomu už nejak viac venovať, lebo moji kolegovia teda povedali k tomu všetko, čo by som teda aj ja povedal, čiže ten istý názor zdieľam s nimi. A len by som zhrnul fakty. Demografická krivka na rok 2014 až 2018 nám hovorí, že, čo aj Michal spomínal, máme tu 28 detí momentálne v škôlke. To znamená, že budúci rok do školy môže nastúpiť 9 detí. Ja pokiaľ by som bol zvolený, by som v prvom rade, čo by mňa zaujímalo, prečo je odlev tých detí preč zo školy. Mám sestru, ktorá budúci rok napríklad ide dávať dieťa do školy, teda dve. Aj Hruškovci budú Petríkovci a tak ďalej, čiže v prvom rade chýba mi tá interakcia starosta-rodič. Čo má urobiť starosta preto, aby tie deti tu ostali? Veľmi dôležitá otázka, ktorú by si mal každý z nás klásť a stretnúť sa už buď na takéto úrovni, ako sme to teraz všetci spoločne, alebo individuálne doma, vo bývačke, kde predsa tí rodičia povedia inak, ako na verejnom zhromaždení. Spolu sme to, teda Jaro minulý týždeň, keď som mal prezentáciu svojho programu, tak hovoril o motivácii pre rodičov. Tiež sa mi táto myšlienka páčila, tak ju sem dávam ako do pléna. A táto obec, teda obecný úrad, možno aj teda priamo starosta by mal motivovať rodičov, preto aby sem dávali dieťa do školy, a to aspoň nejakou finančnou čiastkou. Povedzme, že 50 €, keby dal 100 €, každej rodine by to pomohlo na nákup, povedzme, školskej tašky alebo na nákup školských potrieb. Vieme, že situácia je neľahká finančná a vytvoriť malý fond, z ktorého by 8 detí dostalo 50 €, to máme 400 €, nebola by to obrovská čiastka, ale bola by to motivácia pre tých žiakov a možno aj na základe tohto by sa rozhodli to sem dať. Veľmi by napríklad zaujímalo a prezentoval by som to výsledky žiakov základnej školy. To, čo už tu dneska tiež odznelo, je to, že my sme vždy boli tí podkoničani, čo v Lubči znamenali najviac. Čiže viete to všetci, odtiaľ to vyšlo 130 inžinierov a 30 doktorov, čiže tá úroveň školy bola vždy vysoká. Ja som sa vo veľa prípadoch, čo sa týka školy a môjho programu školského, radil s Ivanom Petríkom. Neviem, či Ivana Petríka poznáte, žena vlastne ľudskárový muzikolant. Ivan Petrík je riaditeľ základnej umeleckej školy vo Slovenskej Lubči. Bývajú hore pod Varlovcami. Jeho žena je vlastne, má kvalifikáciu na 1. a 4. ročník. Moja vízia školy budúci rok, ak by som teda bol zvolený za starostu obce, je pritiahnuť sa novú posilu, pretože tie deti, ktoré sú momentálne tu v 1. ročníku, bude ich teda 8, aby všetky prišli, potrebujú mať silnú oporu, čo sa týka učiteľa. To je hlavný problém, čo som sa rozprával s ostatnými rodičmi, čo mi povedali, aby sa im pani učiteľka venovala naplno. To znamená, že my potrebujeme pritiahnuť sem niekoho, kto by podporil detičky a podporil aj rodičov. Aj ako jeden z možných takýchto riešení je ľudská, ktorá má aj vzťah Podkoniciam, robí s muzikolandom a je to Podkoničanka. To znamená, že aj Petríkovci si budú budúci rok dávať dieťa do školy. Čiže tým pádom by sme mali tiež jedno dieťatko naviac. Čiže tam by sa treba sa o tom znovu rozprávať, vyvolať o tom diskusiu, ale je to ako jedna z možností, ako posilniť vlastne úroveň školy. Pretože, ako vieme všetci, úroveň školy je, máme nejakú nálepku na tejto škole, ktorá nie je veľmi pozitívna. Jednak je to prostredím, jednak je to možno minulosťou a my tú nálepku musíme zmazať a na to budeme potrebovať spoločnú spoluprácu. Ďalším slajdom je môjho programu, teda malo to byť aj predstavenie, odkiaľ chceme zmodernizovať túto školu. Všetci vieme, že tam sa tu ako Martinko Kamerov nám ešte také deti, tá Šarmanová dávala
zemiaky a museli sme to všetko zjesť a odtedy sa to nezmenilo. My potrebujeme túto školu zmodernizovať, aby tí rodičia, vy teda, čo tu sedíte, aby to dieťa sa tu cítilo dobre, aby sme tu boli ako v roku 2014, nejako pred XY roku. Na toto máme možnosti niekoľko, teda na toto existuje niekoľko možností, ako prvou z možností, ktorý tu už aj Michal hovoril, že nie je to úplne najlepšie riešenie, ale tak ho spomeniem, je 2014 až 2020, ako viete, je nové programovacie obdobie. Do tohto programovacieho obdobia patrí integrovaný regionálny operačný program, kde budú teda peňažné prostriedky. Z tohto by sa dal vyfinancovať škola komplexne, to znamená, že pokiaľ by sme chceli zatepliť, vymeniť okná, pristaviť hore na balkóne povedzme novú triedu, dať sem knižnicu, dať sem posilovňu, teda využiť túto budovu reálne na pomôcky, na opravy telocvične a tak ďalej, čiže nebolo by to iba na zateplenie, ale bolo by to komplexné vybavenie, detské ihrisko, tak by sme to mohli financovať z integrovaného regionálneho operačného programu, kde by sme 95% by sme dostali a 5% by sme museli financovať z vlastných zdrojov. Je to ale veľmi ťažké riešenie, ale je to také riešenie, ktoré už nebude povedzme o 6 rokov, lebo je to momentálne iba na 6 rokov. Druhou možnosťou je Envirofond. Každý rok Envirofond je mimo operačných programov, patrí to pod ministerstvo životného prostredia. Každý rok Envirofond dáva 100%, to znamená, že dá 100%, obec to nestojí nič, dáva na zateplenie a na výmenu okien, není tam obmedzenie na veľkosť počtu obyvateľov ani na veľkosť školy. To znamená, že každý rok my ako obec sa môžeme sa podieľať na tom, aby sme dali tento projekt, aby sme vymenili okná a spravili teda zľudnejšiu budovu zvonka. Ďalšou možnosťou ako financovať, a teda spôsobom, akým by sme to mohli spraviť, je priama dotácia z ministerstva školstva. Ako viete, určite máme nového ministerstva školstva, je to okresný riaditeľ Smeru a je to pán Pellegrini. Mnohí ľudia teda spod Koníc majú na priamy dosah, ja tiež som teda sa dostal do jeho okruhu, však aj pán Pikula tu sedí, čiže určite by nám vedel v tejto veci pomôcť. Je to človek, ktorý má vzťah k Bystrici a tým pádom tiež istým spôsobom aj Michalovi sa teraz podarilo vybaviť, neviem či teda cez neho, ale podarilo sa vybaviť dotáciu z ministerstva školstva na opravu telocvične po výške 6 000 eur. Čiže tiež je to... financií nestane. No, čiže... Ale tak. Je to možnosť, ako financovať? Je to cez Pellegriniho, lebo vtedy bol na ministerstve financií. A ďalšia možnosť, ktorú tu už tiež sme spomínali dneska, je sponzorský dar. Máme tu veľa podnikateľov v obci, ktorí by mohli pomôcť a mohli by sme aj spoločnými silami, keď už pomenia aj nás, ako spomínal Janko, že sa takedy pomáhalo. Ja si myslím, že keby sa škola robila, tak by sme aj vlastnými silami vedeli pomôcť a ísť príkladom toho, že ako by sa vedelo. Čiže tam by sme tiež vedeli nejakým spôsobom ušetriť. Čiže 4 možnosti, ako by sme vedeli prefinancovať a zmodernizovať školu. Ďalšou veľmi diskutovanou témou, ktorá tu aj dneska padla, ale nebola to do hĺbky prebraná, je zákon o malotriedkách. Budúci rok prichádza do platnosti zákon, kedy bude problém 11 detí v škôlke. Je to vlastne minimum, teda škole, je to minimum detí, ktoré stanovuje nový zákon. Dá sa to obísť, je tam výnimka. Jednou z výnimiek je to, že ak dieťa dochádza viac ako 6 km z miesta bydliska, tak vtedy by mohol byť menší počet detí, alebo pokiaľ sú tam prípady osobiteľov zreteľa, sa to aj volá, že sú nepriaznivé klimatické podmienky, tak čo v našom prípade by sa dalo teoreticky tiež vyrokovať, že veľa snehu tu napadne a nemôžu sa deti dostať do školy, tak vtedy môže byť aj menší počet detí. Ale tam by si to zaslúžilo priamu intervenciu zo strany starostu obce na to, že x dôvodov tu dneska padlo, prečo tú školu dneska chceme mať a chceme zachovať, aby sme nemuseli v podstate ísť cez túto výnimku. Čiže na toto treba mať určite zreteľ a týmto spôsobom ja by som určite intervenoval na Škreskom školskom rade o to, aby sme tu vyrokovali výnimku a teda dostali priamu dotáciu zo školy. Čo sa týka financovania, ja tu mám priamo, Michal to už spomínal, ale ja vám to tiež môžem zhrnúť. Za rok 2013 škola boli celkové výdaje 79 080 eur. Tieto údaje sú od pani kontrolórky, pani Polóniovej, čiže aby ste boli v obraze, že som si to nevyčítal niekde len tak z rukáva.
A škola sa financuje cez prenesené kompetencie a cez originálne kompetencie. Tie prenesené znamená, že tieto financuje Krajský školský úrad vo výške 12 151 a 66 929 sú originálne. Toto je to, čo spomínal Michal, že v tomto sú podielové dane, ktoré sa vypočítajú zložitým vzorcom. Čiže konkrétna čiastka z týchto 66 000 je 45 000, ktoré my dostávame z podielových daní na školu, a 21 000 €, 21 500 teda je reálny doplatok z rozpočtu obce za rok 2013. Za rok 2014 je to podobné, čiže aby ste mali zhruba predstavu, že koľko nás stojí škola, ale dneska to už tu bolo svojím spôsobom spomínané. Ak by sme zvýšili počet detí v škôlke a v škole, čo ale teda musíme urobiť aj tým, že my chceme, aby tu boli noví ľudia, teda chceme, aby tu boli nové deti, ale my tu nestávame žiadne rodinné domy, nemáme tu priestor, čiže my sa musíme aj ako obec zaslúžiť o to, aby tu bol nejaký rozvoj detičiek, čiže tým pádom by sme tú čiastku mohli zvýšiť. Môžem pokračovať? Môžeš pokračovať. Čiže moje návrhy na zlepšenie ako teda kandidáta na starostu by bola hlavná motivácia musí vychádzať zo starostovskej stoličky. To znamená, že starosta by mal byť ten človek, ktorý tu dáva motiváciu, že áno, týmto smerom sa chceme povedať, pretože pozná potreby rodičov a potreby ostatných obyvateľov, spolupráci s riaditeľom školy a teda rodič ako taký by mal pomáhať tomu, čo my by sme vytvorili. Ale je tam tá koordinácia a súhrn všetkých troch, malo by to byť starosta, riaditeľ, rodič. Hlavne financovania zdrojov pre základnú materskú školu. Minulý rok, ako určite viete, sme iniciovali s pani riaditeľkou, sme sa zapojili do projektu Lidl. To bolo vlastne zber pliaž, nazbierali sme zhruba 30 000 kusov, sa nám podarilo, skončili sme na 300 mieste, ale pokúsili sme sa, čiže chcel som to uvieť ako chabý príklad toho, že ak chceme, tak môžeme urobiť príklad od ďalší Tesco, Tesco, či sa zbierali figurky a tak ďalej. To Lidl by sa dalo úplne inak spraviť, ale znovu musí byť koordinácia starosta a riaditeľ rodič. Sú ďalšie organizácie ako Orange, sú neziskovky, existuje Zelená škola a tak ďalej, sponzori, ako máme v kraji, máme v Podkoniciach dosť veľa firiem, ktoré by sme tiež mohli spraviť, sme sa už o tom rozprávali, teda sa to aj asi robilo, na školskej rade neviem, ale je taký plán, že by sa stretol všetky firmy v Podkoniciach a riaditeľ školy a predostila by sa nejaká vízia a poprosili by sme ich o peniaze, ktoré by možno darovať, možno 2%, možno iným spôsobom, možno pomôcť s prácou na školu, máme tu stavebný tým, čiže tam tých možností je viac. Ďalšou možnosťou, ako naviac a teda získať peniaze pre školu, je využívanie telocvičenia na komerčné účely. Momentálne sa telocvičenia využíva iba pre skupiny z obce, ale aby sme si spravili prieskum toho, že čo máme v Banskej Bystrici, dneska sú horolezci, posilňovňa, ping-pongisti a tak ďalej, tí skupín, ktoré sa stretávajú veľa. My tú telocvičňu musíme vykorovať, ako Michal spomínal už, a sú tam voľné časy, kedy by sme mohli tú telocvičňu poskytnúť niekomu, kto by mal záujem sem prísť. Pravda, že tá telocvičňa nemohla by byť takto vyzerať, ako momentálne vyzerá, ale asi trošku viac ju upgradenúť, sprchy sa budú predávať a tak ďalej. Čiže povedzme, že by sme získali na to 100 €, 200 €, ale bolo by to peniažek do kasy pre školu. Ďalej by sme mohli školu využívať na letné aktivity, čiže znovu marketingovo poňať to, že máme krásny priestor, sme tu podhorská obec, veľa školských táborov funguje v lete, čiže ponúknuť, spraviť letáčik na internete, zavolať, napísať a tak ďalej. Znovu musí tam byť iniciatíva starosta, musí tam byť iniciatíva riaditeľ. A ďalšou vecou, ktorú by som určite urobil, je spojiť knižnicu a školu. Pretože teraz tu máme ako dve oddelené inštitúcie. My by sme mali tie deti ťahať k tomu, že oni potrebujú aj nejaký rozvoj, a teda knižnica je ten reálny rozvoj toho, čo by sme im mohli poskytnúť. A momentálne knižnica máme v kultúrnom dome, čiže knižnicu by sme mohli presťahovať sem, keby aj posilnenia tu bola, nemusíme kultúrny dom vykurovať a vykurujeme len jednu časť, čiže tým pádom by sme možno mohli aj ušetriť. Ale to je vízia a možnosť, ktorú by sme mohli spraviť. No, čo mi to neviem. Ďalším bodom bolo vlastne, čo si myslia teda jednotliví kandidáti na podporu mládeže a rodín.
Ja som sa rozprával s Despotou Viny o tom, že by sme obnovili turistický klub v Podkoniciach, tak by to tak fungovalo, ak viete, že, alebo teda staršie ročníky vedia, že taký bol turistický klub v Podkoniciach. Ja som sa už na tejto pôde bavil s Despotúrom a robili sme napríklad nočný prechod na konci jesene, mali sme tam 71 ľudí, zaplatil to každý občan, ale mohla by tam byť kooperácia, niečo dá obec, ostatné sa poskladajú s mládežou alebo aj starší ľudia občania môžeme ísť na každý mesiac niekde na výlet. Otázne, čo na to pán Farák povedal, že nedeľu chodiť nemôžeme, keď je ráno. To je problém. Podporovať športové aktivity v obci, čiže hasičom, hej? Viete, že pred 4 rokmi tu bolo hasičské družstvo ženské aj mužské. Neviem prečo sa zrušilo, už tu nefunguje, čiže treba naštartovať nástroj hasičov, treba naštartovať a podporiť teda dámpelákov, čo sú chlapci, ktorým sa moderoval súťaž. Treba s nimi pracovať, treba im vytvoriť nejaký priestor. Podľa investovalo máme tu Teamkomistov napríklad veľmi úspešné družstvo. Čiže športové aktivity treba aj potom vyzdvihnúť, keď už nie finančne, tak aspoň ich Peťo Polony napríklad vyhral niekoľkokrát súťaž železného muža. Čiže obec ako taká by sa mala trošku postarať aspoň nejakou reklamou o týchto ľuďoch, napísať článok alebo tričko. Maličkosť poteší, ale je to aspoň nejaká podpora. Zvýšenie kultúry športu. Máme tu volejbalové ihrisko, máme tu futbalové ihrisko, máme tu tenisový kurt. Čiže znovu začať to marketingovo zobrať, prenajať a ponúknuť, keďže sa to dá využívať a z toho získať nejaké peniažky do obce alebo aj pre školu. A veľmi dôležitá vec, čo mi veľa žien hovorilo, keď som chodil zbierať podpisy, je to, že ženy sa nemajú kde stretávať. Školu máme predsa nevyužívanú aj vo večerných hodinách. Nemáme tu dokončené teda preliesky. Toto by mohol byť ideálny priestor, keby sme tu mali knižnicu, Wi-Fi, zadarmo, že by aj chlapi prišli alebo prišli. A ženy, aby sa stretli, podrebatili, to znamená, že vytvoriť školu ako priestor na spoločné stretávanie sa jednotlivých skupín. No a toto je teda taká moja doterajšia podpora, čo som teda urobil pre školu, čiže logo školy, čo som vám ukázal, fotografujem, čiže viete, že sa snažím teda fotografovať a prispievať tak trošku do rozvoja obce. Poskytli sme webový priestor pre našu Podkonice, škola tam má svoju časť, teda Zuzka už vyplnila všetky veci, čiže má tam krásne, o škole je tam všetko napísané, teda s jedálničkom, mal tam byť aj jedálniček, ale jedálniček sa zrušil kvôli tomu, že vlastne s hygieny vraj je tu problém, ak sa neuvedomoval, takže tam není. Zapojili sme sa do projektu Lidl, ktorý sme pomáhali. No a ja teda som prispievateľom a teda aj členom Children of Torch, deti Torch, my robíme každý rok snowboardové preteky a snažíme sa pracovať s mládežou. Moderoval som downhill a na tie deti sme sa zapojili, ako aj s Martinom Burianom chodíme robiť bábky aj s Dominikom Valontom. A takisto som hasičskú službu moderoval. Snažím sa ako podporovať tie aktivity ako občan, nie len ako teda, keby som bol zvolený, tak ako budúci starosta by som teda bol. Čiže ďakujem, ja som hrdý absolvent v roku 1991. Ďakujem za pozornosť. Jednu vec si nepovedal, kedy ty sám plánuješ zvýšiť počty detí. Na to sa už pracuje. Takých je viacej detí. No presne. Starý mladý sú 50 sú. Poviem to tak rovinsky dievčatám, Marienka a pani riaditeľke, že ma sem pozvali. Jara príde, ale oni to dobre vedia, nakoniec aj všetci. Ja sa tu cítim doma. Musím skonštatovať, že som milo prekvapený. V prvom rade sme sa teraz s Jurajom síce rozprávali a zdá sa, že na vkus váš je tu málo ľudí, ale ja som teraz trošku zapojený v volebnom boji vo väčšej konglomerácii, 77 000-ovej, a keď vám poviem, že na mítingy s kandidátmi na starostu, ale ekvivalent na primátorov chodí 8, 10 až 12 ľudí, tak to neuveríte mi.
Ale je to tak, čiže tu je raz toľko ľudí. To je do mňa, možno ako vrajím, na kurzách podkonista problematiku, ktorá sa tu preberá možno málo, ale Pán Boh zaplať za to a ja som vám vďačný tým, čo sa o to zaujímate a ste tu. Druhá vďaka patrí všetkým vám, čo sa tu prezentujete, pretože unisono ste deklarovali, že tú školu zachovať chcete. Druhý problém, vnútorný, pretože ja som tu Adam ako najstarší. Ťažko sa mi to spomína všetko, bo ja to všetko viem, čo tomu predchádzalo. Ako sa rodila táto škola. A za to aj takýto kvázi bol. Čiže to ma strašne teší, že jednoducho už vy, v podstate tretia generácia, po tých, čo to stávali, dokonca štvrtá generácia, si to vážite a ste rozhodnutí to zachovať. A to je mimoriadna sila. Áno, doba je nie bohviaká, čo sa týka financovania vecí, ale keď je vôľa, či ako to takto jeden povedal, že tak je tam aj potom cesta. A tú cestu naši predkovia vedeli vždy nájsť. A tá situácia aj finančná, aj vôbec bola oveľa ťažšia ako je dneska. Oveľa ťažšia. Čiže toto vybudovali ruky, statočné ruky vašich rodičov, starých rodičov, aj vy. Janko to jasne spomenul. My sme tiež brigádovali a radi sme sa chodili a to sa robilo zadarmo. Spočiatku úplne zadarmo. Potom, keď sa voľaké peniažky naškrabali, tak už ľuďom sa dalo na tú hodinu voľaký peniažok. A tá škola tu je, a to volá pýcha všetkých podkonničanov, ja som rád, že je v podstate dodnes tak. A už nehovorím o tom, ako to posadil perfektne Michal. A viacerí ste to tu povedali. Nakoniec to je celé Súpecko. Že kto sú podkonice? Akí kvalitní ľudí majú. Ja sa vám ospravedlňujem za toto, za takýto môj prejav, ale strašne rozcítil. Už keď som vôbec sem vošiel. A ešte o to viac som vás vypočul, že všetci chcete tú školu zachovať. Ako je to možné? Mali ste v podstate každý jeden z vás určitú myšlienku, ale hlavná myšlienka je to možné tak, že sa všetci spojíte. To je ako základ a potom rozmeniť na drobné sú tieto jednotlivé body, ktoré to v podstate aj Michal veľmi výstižne urobil, zhrnul a nič tam nie je zlé a všetko ma to v podstate zaujalo, lebo toto je cesta, ako sa to dá ďalej v týchto ťažkých podmienkach zvládnuť. Čiže perfektný výraz. Ľahko je tu zabiť na kríž veľa, či jasný. Michal to perfektne vystihol. Lebo takých prípadov je hodne, a nie len na Slovensku, ale po svete. Ako raz sa zabijú dve dasky, tak rozkrútiť takýto objekt je skoro už nemysliteľné. Na dedine, ako je podkonice, skoro nemysliteľné. To je super, že to nikto nechce. Čiže hľadajú sa cesty, aby k tomu nedošlo. A čo je tu super, je to, že nie sú tu nejaké bočné zlé záujmy, ako tak nazvem, lebo tam, kde žijem napríklad ja, čo je 15 km ďalej, čo to vnímate aj vy, zatváranie škôl permanentne za 4 tieto posledné roky, 4 školy. A dneska už zistili, že je to hlúposť. Ale raz, keď ju zatvoríte, ako sa tu stalo hore na Pieniskej tu jednu a iné, Šálko si prišli do školu. No a ono sa to zdá, chodí tam miestna doprava, veď dneska už každý chodí na aute a tak ďalej. Nie je to celkom tak, keď to preanalizujete, no čo môže byť lepšie, ako keď nemusí tvoje dieťa riskovať ráno tú cestu, musí skorej stávať,
cestovanie, či už autom alebo autobusom. Predsa je to len svojím spôsobom náročnosť na to a predovšetkým aj na bezpečnosť dneska. A keď prejde cez dvor, niekto tu povedal, čo je lepšie. Určite to, keď tie detičky sú tu v bezpečí, pod krídlami starých rodičov koľkokrát a v perfektnom ovzduší, prostredí, to si kto uvedomuje. Tie deti nemajú toľko stresu, žijú v pohode, vyvíjajú sa super. Čiže áno, trošku treba zapojiť do hry podnikanie, to oceňujem veľmi, že to tu padlo. A aký je to problém spraviť, dať, veď to je tiež tá interakcia občan, škola, a následne potom, alebo dieťa, občan, škola a poskytnúť priestor, ktorý je vykurovaný v zime, aby sa tu taká malá slavnosť rodina uskutočnila. To mi nevidím žiaden problém. Ďalšia vec, telocvičňa za oných čias, samozrejme v prvom rade my sme tam mastili a trénovali sa, ale vždy bola k dispozícii, čo si spomínam, aj Lučania chodili, ja neviem už ako to oco robil, či tam bol nejaký malý bakter, ja to si na to už nespomínam, ale jednoducho dneska je taká doba, že na tom sa dá krásne zarobiť. Ja chodím dvakrát do telocvične do katolického gymnázia, Michalom sa tam striedame, no a ja som akože vedúci toho nášho manšaftu, tak viem, koľko odnášam tam. No, čiže áno, aj toto je cesta. No a čo mne vrta tiež v hlave, na čo by som sa aj ja zameriaval, že toto je úžasné prostredie. Toto ľudia, keď objavia, tak sa radi sa vracia, to viete vy lepšie ako ja. A to letné obdobie využiť, to by sa určite dalo. Len treba nájsť cestu. Takže záver. Ešte raz srdečná vďaka, že som tu mohol byť. Medzi vami máte moju plnú podporu, kde pomôžem, keď je ináč tak aj osobným vkladom, keď sa budete zbierať. Nemá s tým žiaden problém a bodaj by o koľko, Michal? 23 rokov tu premietol niekto ďalší, že ďakujem, hrdý absolvent 90, teraz 2014, no povedzme 6, hej, tak 2020, áno, alebo 2025. To by bolo bomba, tedy som to strašne rád. Čiže ja som trošku sa odpovedal tej myšlienky, ale mal som im kúsok rozviť, že tam, kde ja žijem, tam je kopec špekulátov, ktorí len striehnú ako zavečkovú, lebo prečo? Lebo odseknú tamto, tú časť, dajme tomu tuto, kde je pieskovisko, zamnú, hej, a postavia tam aj 3 domy. Je to tak napredo, áno? Čiže toto sa bežne deje. No a som rád, že takéto myšlienky tu neprúdia, lebo to sú cestné myšlienky a to sa potom tomu národníku v tej lokalite, ktorej žije, sakra vráti. Ale nie pozitívnou slova mysle. Ďakujem vám, že som tu mohol. Tá novela toho zákona. Nechcem to povedať takým dedinským spôsobom, ale mohol by nám niekto z vás vlastne povedať, čo vlastne nastane a aký to bude mať vplyv, v čom bude rozdiel medzi terajším stavom a to, čo bude. Ďalej by som mal takú otázku ešte. Nedám otázky konkrétne na vás. Verím, že niektorí z vás si tú odpoveď pripravíte a poviete na ňu. Akým spôsobom dokážeme, neviem, že budúci rok, ale v budúcnosti, aby to percento odliv detí spod koníc medzi deti, ktoré sa tu narodia a ktoré tu nebudú chodiť do škôlky a do školy, bolo čo najväčšie. Čo preto dokážeme spraviť? Starosta, rodičia a pedagogický zbor, či už v materskej škôlke alebo v základnej škole. Pretože to sú tie 3 najdôležitejšie subjekty, ktoré tu sú. Ďakujem. Začneme z ktorej strany? To financovanie je jednoduché. Ak tá novela zákona mení financovanie z toho, že doteraz sa dostávali peniaze na žiaka. Je ten normatív na žiaka. To znamená, že na toho žiaka, vymyslím si, hej, dá štát 200 € na hlavu. Môžeme ťa ešte prerušiť? No. Môžeme to separovať, základnú školu a materskú školu, alebo ako je to? Takto. Separujeme to,
to, čo som vysvetľoval, že škola ako taká, teraz škola bez škôlky, je jeden ten zdroj financovania, je normatív na žiaka. Ten normatív sa dáva, čiže tá škola dostane podľa počtu žiakov, robí sa v septembri, 15. septembra je rozhodujúci dátum, počet žiakov, čiže my sme tohto roku vykázali, že máme tento školský rok 6 žiakov, to znamená, na 6 žiakov nám posielajú peniaze do konca školského roka. Pretože nová novela zavádza to, že už nebudú dávať peniaze na žiaka, ale je tam kombinované to, že budú dávať peniaze na triedu. A na triedu dajú peniaze len v tom prípade, ak tam budú a tam sú zákonne vymedzené zmiešané triedy, neviem čo, ale jednoducho 12 žiakov by malo byť v triede. 12. Kombinované 12. Nemáme, čiže my musíme mať kombinovanú triedu, lebo 11 prvákov nemáme mať šancu, čiže 12 žiakov môže byť v triede. To znamená, reálna, alebo teda zákonná hrozba je taká, že povedia, vážení, nemáte 12 žiakov v triede, na túto triedu jednoducho peniaze nedávame. Prerušite, to znamená kombinovaná trieda, ten pojem nepoznám. Čo to kombinovaná trieda je to, že sú viacej ročníkov v jednej triede. Keby sme mali čistých prvákov, stačí 11, hej? Ale tým, že teda nemáme, to znamená, že 12 žiakov. Čiže povedia, menej žiakov, nedávame peniaze. To je to normatívne financovanie, to znamená, že teraz hovorím, že tých 900 eur zhruba krát 12 mesiacov. Hej, lebo to chodí pravidelne. Čiže poviem, tá novela nás reálne môže odstrihnúť od tých 12 000. Znovu je tam, sú tam výnimky, kedy sa to teda nemusí stať, čo aj Michal spomínal, a medzi tými výnimkami sú vzdialenosť, ale tu nesplňame, lebo si každý ľahko nájde, že občas sú 4 km. Jedinú výnimku, ktorú môžeme spĺňať, je v prípadoch osobitého zreteľa. Takzvaný. Osobitný zreteľ sa nejakým spôsobom musí zdôvodniť. Globálne osídlenie. Takže reálne hrozí toto. Vždy aj ten osobitný zreteľ sa nejakým spôsobom dá vysvetliť. Je to takto. Garantovať sa to nedá, hej. To je istá vec. Nemôže nikto slúbiť, že ten osobitný zreteľ sa nejakým spôsobom na 100% dá vybaviť, ale možnosti sú vždy. Takže toto je. Ale svojím spôsobom je to riziko, že nás odstrihnú od týchto normatívnych financií. Znovu poviem, od samého začiatku to bolo s týmito číslami. Keby sme vedeli, alebo teda nemali perspektívu a povieme si, že vždy tu bude iba 5 až 6 žiakov, aj o 4 roky, aj o 2 roky, tak by sme sa boli na to vykašľali už dávno. Ale je tu tá perspektíva, že je to možné. Lebo prakticky, hovorím, teraz tohto roku máme 7 detí sa nám môže zapísať a ten ďalší rok sa nám ďalší 11 môže zapísať. Čiže tam je už, ja to poviem, že keď teraz podchytíme a ten ďalší rok, tak už nás nebudú môcť odstrihnúť ani od tohto. Ale znova, keď je to o tom, že ak to raz zaverieme, už sa nikdy nenazbiera 12 žiakov, kvôli ktorým sa škola otvorí. Takže toto tou novelou hrozí. Samozrejme, aj v tej novele je to urobené tak, že zriaďovateľ môže mať školu aj s menším počtom žiakov, len si to musí financovať sám. Zriaďovateľ myslí sa po prípade obec, lebo ako obecný zriaďovateľ bude financovať. Robil si to aj to teraz, lebo si niekde musel nájsť peniaze na dofinancovanie, takže ti bude chýbať len 12 000
zarobené. A ešte tú druhú časť otázky. Dobre, ja sa tiež ešte vrátim, ja viem, že som dlho rečnil, ale ja som viac menej zhrňal to, čo bolo, takže nejakým spôsobom som sa aj nestihol dotknúť toho, čo bude. Ale tie veci, ktoré tu odzneli, tak poviem, že plno z nich sa už realizovalo aj realizuje. Myslím si, že za tie posledné roky sa naozaj zmenilo to povedomie, že tá škola začína byť príťažlivá. Tým, že sa tu, poviem, že dosť vecí sa aj zmenilo a naozaj ja to beriem, že treba nejakým spôsobom, akože hovoril Michal, že podchytiť spolupráca. Tá spolupráca už dávno aj nastala. Keď môžem, a Zuzka to určite potvrdí, tak minimálne každý prvák dostáva vždy podporu od obecného úradu, pretože knižky a pracovné zošity pre všetkých prvákov za posledné, taký začínajúci balíček vždy vyšiel zo strany obecného úradu. Poviem, že naozaj to povedomie sa menilo a menilo sa k lepšiemu. Takže naozaj sa snažiť sem pritiahnuť tých ľudí a myslím si, že tým, že máme aj výsledky, to prostredie, ja viem, pomaličkými krokmi, ale fakt to nejde o to, nedá sa to takými veľkými mílovými krokmi vždy, ako sa to dá, ale keď len poviem, veď a viem, že aj tu sú ktorí ručia, veľká vďaka, lebo tí rodičia už majú chuť sami niečo robiť. To znamená, že príklad poviem, že prerobila sa kúpeľňa v škôlke, čo stálo školu nič, alebo Zuzka sa dlažba, ale všetok ostatný materiál, príklad poviem, vybúranie išlo zo strany obce, lebo sme mali nezamestnaní, ktorí to vyčistili a urobili to rodičia bez akéhokoľvek nároku. Takisto sa prerobila vstupná chodba. Urobilo sa striedy sa urobila spálen pre deti. Takisto poviem kúrenie. Ja to poviem tak, že v roku 2011 tu bola permanentná zima a dávali sme zhruba 9-10 tisíc eur na uhlie. Bola zima v škole, v škôlke, v telocvični, všade. Je tu kotolňa, kde je len 5-70 tisícová, poviem to tak, ale to kúrenie sa zlepšilo nenormálne, je teplo všade. Ja viem, že tu boli pred rokom a pol alebo pred dvomi, že dobre, že halo, že prišli jeden deň do zimy. Jednoducho poviem tak, na tej peci sme sa museli naučiť aj my kúriť a nevedeli sme, čo to urobí. To je jedna vec. Je to také, že poviem neporovnateľné to, čo bolo pred 4 rokmi a čo je teraz kvôli tej kotolni. Lebo je tu teplo, tu v škole, v škôlke, v telocvični a poviem, že to kúrenie je o polovicu lacnejšie. Znovu sú to ušetrené peniaze, možno pre obec. Čo sa dajme tomu, dotknem sa aj tej telocvične, že na prenájom. Fajn, dá sa urobiť telocvične na prenájom. Je to krásna myšlienka. Poviem len jedno, kto by do tej telocvične prišiel teraz? Z mesta, z Lubči. Vyjde z telocvične a má odísť? Nepríde nikto. To znamená, že tá rekonštrukcia je na to, aby sa mohlo prísť 8 ľudí, kde slušne prídu, zavesia si oblečenie, prezlečujú sa, osprchujú sa a tak odídu. Lebo pokým to nebude, tak sem nikto nepríde. Môžete potom sa k tej otázke Romanovi vyjadriť do budúcna tie aktivity a tak do minulosti neizlensky, tak do budúcna. To sú kroky, ktoré idú do budúcnosti. No, ale hlavne školy a hlavne počtu detí, nie ako tu telocvične. Ja to poviem tak, Mária, sama vieš, ako predsednička rady školy, že koľko sme tomu venovali času.
na to, aby sme tých rodičov presviečali, že sa to sem oplatí a robili sme určite aj robíme všetko preto, aby sa škôlky prechádzali do školy. Tak nejaký čas sa venoval, ale mrzí ma, že pred 2 roky, keď bol taký ročník celkom silný, musel Martin Hruška zvolať nejaké stretnutie na obci, čiže to ma mrzí a potom sa to už robilo za 5 minút 12, takže pred 2 roky tiež mohli byť nejaké ľudia. Ale nejde ťa prerušovať. Ja mám toto jeden bod. Pred 2 roky. Nemám veľmi čo k tomu. Vyjadriť sa môže, to nebola konkrétna otázka pre teba, ak sa má niečo doplniť, vyjadriť sa môžete aj ostatní. Máte k tomu čo doplniť, teda ešte novú myšlienku toho otázky. Tam je aj to, keď môžem ja, čo som ja hovoril, že niekedy ja som ešte za minulé vedenia hovoril v podstate, aby tí učitelia viacej vychádzali v ústretí tým rodičom, ktorí dochádzali do Bystrice do zamestnania. Ohľadom tých časov predĺžiť, čo ja viem, čo pol hodinu dlhšie zostať, aby to dieťa mali kde dať. Teraz si myslím, že je to veľa lepšie, že sa to zlepší, ale mám taký názor, že nie len starosta, ale aj zo školy musí byť iniciatíva od toho vedenia školy, aby tie deti radi chodili do tej školy, aby povedali piatok alebo v nedeľu alebo v sobotu, že v pondelok idem do školy alebo do škôlky, aby sa tešili, aby tí rodičia videli, že aj to detsko má záujem chodiť do tej školy alebo že sa teší do školy. Čiže aj tým smerom nejakým. Takisto aj, čo hovoril Michal, že tie finančné nejaké pomôcky zmodernizovať tú výučbu, čo viem, čo poviem príklad, interaktívnu tabulu, je také... Máme. No. Trochu ešte, také tablety a také veci. Tablety mi trebalo. Dobre, čiže k tomu zákonu by som sa ešte vrátil, tam je to čisto na starostovi, že či je ochotný ísť na krajský úrad alebo na ministerstvo a žiadať o tú výnimku alebo nie, hej. Čiže tam by som asi toľko k tomu ešte chcel povedať, čo sa týka tej modernizácie a toho, že prečo by mala byť škola atraktívnejšia a ako by sme tie podmienky mali vytvoriť. Skúsim to ešte povedať to, čo som hovoril aj predtým. V prvom rade je to o tom, že musíme vychádzať z nejakých potrieb rodičov, ktoré majú nejaké nároky, prečo dávajú tie deti do školy hlubšie, alebo prečo dávajú deti do Bystrice. Pretože je im to lepšie, ako kvôli tomu, že tam dochádzajú, alebo tam pracujú, alebo nebola družina otvorená, takže vlastne sa predĺžila. Čiže doslova individuálne riaditeľ starosta za rodičom, porozprávať sa, chcel by sme vás poprosiť, aby ste nám povedali, je to tak, nie je to tak, čo by sme preto mohli urobiť, hľadať tie riešenia, hej, čiže viem veľa podnetov mám od mojej sestry, ktorá má dvojičky a budúci rok tiež sa rozhoduje, že či sa mi ide nedať, alebo nejde dať. S Ivom Petríkom som sa o tom veľa bavil, argumenty, prečo sa mi dieťa nechce dať, tiež sú jednoznačné, čiže tam spísať si to a hovoriť o tom otvorene, lebo nemáme to prečo sa zatvárať do sveta, ale priamo to napísať buď na web alebo do spravodaja a doslova prispieť k tomu spoločnými silami, že aha, no tak tu sme vedeli vstúpiť, ale to už nevieme, aby sme boli aj informovanejší. Čiže znovu starosta, riaditeľ a potom rodičia a spraviť nejakú spätnú väzbu a potom vytvoriť tie možnosti tam. Čiže toľko za mňa ako môj názor. Ja mám takú otázočku alebo konštatovanie. Hrali sme, že by sme mali viacej apelovať na tých rodičov, aby si dávali do toho prvého ročníka. Budeme mať o 5 rokov na 5 rodičov apelovať. Máme nejakú víziu, čo bude o 5 rokov? No teraz to je dobré do 2018. Michal, viem, že si to mal spracované, nejaké maily sa mi to dostalo. Vieme, že prísun mladých ľudí pod sa není žiadny. Čo bude o 10 rokov? Zachránime školu na 5 rokov. To som teraz hovoril, tí starí mladíci. No. Presne. Čo? Dostala sa mi taká vízia, že... Nikto. Neviem, ty to nemáš spracované? 10 rokov, každý koľko... jednoročné deti... Ja ti to presne poviem, vieš, ja to mám spracované, tie počty do roku 2020 až 2021 školský rok. No. Ďalej ich nemôžeme mať spracované, lebo tie deti majú len 6-ročné idú do školy. Ale jednoročné máme deti spočítané. No jednoročné máme.
Ale 6-ročné dieťa je 2014 narodené. Ja viem, ale... A ide 20 až 21 do školy. A koľko je tých jednoročných detí? Teraz jednoročných, ktorí, no, tohto roku, čo sa narodili. Tohto roku, ale za vlaňajší rok je 5. To sú, počkaj, tu nemám 2021. Tu mám na tomto deti, čo mám, tak 2019-2020 nastupujú Barlová Nela Číňanová, Slančík Samuel, Barla Jonáš, Ďurov, čiže to sú deti, ktoré majú teraz rok. No. Čiže tie nastupujú 2019-2020. Tie máme, ale ostatné nevieme, lebo to sú len čo sa narodili teraz roku. Môžeš povedať počty? Môžem ti povedať presné počty. Ja tu mám, keď som si to spracoval, tak som si dával, že musíš rátať aj s tým, že ti odchádzajú. To znamená, že teraz máme 6 detí. Mám tam ale, tedy som ešte rátal Zuzka bude vedieť s Románkou, taká jedna žiačka, čo chodila, ale namiesto nej, akože nie, že neplánovane, ale nastúpil Štibraný o rok neskôr. Čiže momentálne máme 6 detí. Budúci rok nám 3 odchádzajú, baby štvrtáčky, môžeme mať 7 detí. Teraz hovoríš komplexne o škole alebo prvá škole? Tak, o škole. O možnosti, hej? O kombinácii. To je kombinácia. Po tomto školskom roku nám 3 odchádzajú, ale 7 môže prísť, čiže môžeme mať 10 detí. 8 až 9 by mohlo ísť. Pretože ešte nie sú rátané noví obyvateľia, ktorí vlastne sa už teraz sťahujú. Ale 8 je určitých prvákov a jedna je taká, že by mohla ísť, čiže 8-9. A potom na ten ďalší rok by mohlo ísť 10. Ja mám 11. Čimanová, Luisa Slobodník, Samuel Turčan, Miloš Stacho, Filip Skladaneva, Kristína Randová, Mária Budzelová, Natália Styková, Sofia Homola, Samuel Čunderníková, Laura Polóny Matúš. Ale Čumenová Luisa sa nepôjde, to si možno otvorene povedať. Tu vidíš, treba riešiť. Dobre, 10. Ale tam po tom ročníku by nám nikto neodchádzal, lebo nemáme taký ročník, čo by odchádzali a môže prísť teda 10 alebo 11. Ďalší rok by nám znovu nikto neodchádzal. Ktorý rok by mal? To je 2017-2018 a môže prísť ďalších 7. 2018-2019 by nám odchádzali 3, lebo to už budú odchádzať títo prváci, čo máme teraz, a môže prísť nových 6. A potom už vchádzajú do toho presne tie počty, ktoré, lebo už máme 2019-2020, tam môže byť od 7 žiakov a plus 5, ale to je tých 7, ktoré už nastupujú teraz 2015-2016. A ďalší rok je potom tak, že odíde tých 11 alebo 10, veľký ročník a môže prísť 5, čiže 2020-2021 je teoreticky 24-25 detí. Čiže to je v podstate to najvyššie číslo, ktoré tam vieme dostať z tej reality, ktorá tam áno, to je to najvyššie číslo, ktoré tam môžeme dostať. A ešte moja pozerala, že či sa niečo... Že či sú nejaké plány, že kde sa môžu stávať, alebo nejaké pozemky, lebo viem o veľa mladých rodín, ktorí by v Podkyniciach chceli a stále čakajú na vyjadrenie obci, že či môžu, či nemôžu. Alebo kde sa budú môcť stávať. Lebo tie príliv mladých ľudí, ktorí by nám mohli zvýšiť tie počty, ktoré máme naplánované. Ja hneď aj to poviem. Do konca roka by sme mali schváliť nový územný plán, kde budú zóny na výstavbu, ktoré sú od Novej ulici smerom pod Kozienic, veľká zóna na výstavbu a ďalšia Níva tu na výstavbu. Sú ešte zóny, ktoré sú v rámci obce, niektoré reálne využiteľné, niektoré nie. Viem, že napríklad na kancli, tak tam sa neviem ako bude dať, pretože každý by chcel stavať alebo nejakým spôsobom áno, len neviem ako si tam, pokým sa nevyrieši nejakou spoločnou dohodou prístup, tak bude to tam také troška divné. Ale
vyslovene na to bude slúžiť ten územný plán, aby sme mali zóny, kde sa bude stavať. Ja si myslím, že to by mohlo zvýšiť tú krivku aj jednoznačne, ako to je deti. Ja zastavím na chvíľku otázky, aby sa aj ostatní mohli vyjadriť k tomu, čo teraz prebieha debata, takže prosím teba zareagovať. Ja si stále mne sa tam lepšie rozprávam, proste, aby si vedeli, že prečo to sa A Peter, ty si to presne povedal, čo je problém v našej dedine, je to, že máme momentálny 41,5, je priemerný vek v Podkoniciach. Pred 10 rokmi to bolo 37 rokov. Ako všetci vieme, za posledných 10 rokov sa postavilo zhruba, nie je to presné číslo, ale postavilo sa 10 domov. Územný plán je stále schvaľovacom konaní, do konca roka by mal byť schválený, ako hovoril pán starosta. Je na to viazaná dotácia, čiže dúfam, že ešte terajšie zastupiteľstvo ho úspešne schváli. Ale je tam, ja ako občan, teraz nie ako kandidát na starostu, ja nevidím tlak na to, aby sme tu začali stavať rodinné domy. Ja nevidím to, že nerozprávame sa o tom, čo sa týka spravodaja. Chápem, že naše Podkonice sú brané v očiach terajšieho vedenia obce ako outsiderová stránka, ale aj na tejto možnosti, aj na tomto kanáli by sa dalo o tom hovoriť. Všetci vieme, že problém je, že sa tu nestávajú rodinné domy. Ja som Michalovi pred 2 rokmi už hovoril, že aby začal s nami rokovať, čo sa týka možnosti vykúpenia pozemkom 6 metrov na cestu pod Koziencom, čo je ako jeden z možných lokalít, pretože sú tam vysporiadané tie pozemky. Nechcem hovoriť o minulosti, nechcem, aby sme tu riešili to, čo bolo, ja sa chcem pozerať do toho, čo by malo byť. Čiže vytvoriť debatu a priestor na to, aby sme mohli začať stavať, hej? Michal hovoril o tých lokalitách, je tam možnosť, ale musíme schváliť územný plán a tou jedinou možnosťou, ako škola môže prežiť, je, že sem prilákame nových ľudí. Ale aj ja chcem stavať rodinný dom a nechcem ho stavať na rodičovskom dvore, ja chcem stavať na samostatnom pozemku. Takže by som bol rád, keby sme sa v prípade, že by som ja bol teda starostom obce, ja by som chcel veľmi otvoriť túto debatu a otvorene sa o tom baviť. Pretože my musíme vytvoriť zo slova tlak, aby sme tu prišli k tomu. Toľko teda z mojej strany na tejto otázky. Možná také odporovanie voči tomu, že domy chcú stavať, hej, ale koľko tých ľudí si tu dá trvalý pobyt? Dom postaví, bude ho mať skolaudovaný všetko a trvalý pobyt má niekde v meste na Benuláčke. Poznám niekoľko takých ľudí, hej. Poznám takého, čo býva už na Brezňanskej strane, hej, a on chce mať ešpezetku Bystrickú, tak jednoducho stále má trvalý pobyt tam, kde býval predtým. Čiže ako dobre domy stavať, ale čo nám to prinesie? Len to, že budú parcely zastávané, ale nemáš obyvateľa ďalšieho, na ktorého dostávaš dotáciu od štátu a takisto si dieťa nemusí dať zapísať sa. Ja si myslím, že stojí to za to riziko. Vyšli ten územný plán a začínať sa tým mladým ľuďom. Ale určite, ja som lebo keď si postavia 10, tak možno občianstvo si vydajú 2. Ale ja nepoznám takého človeka, čo žije v dedine a nedá si občianstvo prieť pod Koniča. No ja poznám takých, ja pod Konice a dokonca. No ja tiež poznám, ale to je aj to, čo som hovoril, keď bol ten rozprávkový les. Musíme dať možnosť všetkým. Ako to, že ja to poviem, možno bude tá kvázi, akože úspešnosť to nazvem 60%, ale ak sem príde 6 rodín a 60% je úspešnosť 4 rodín. Hej, čo je, áno, že to nie je zle, ako jednoducho tie podmienky musíme vytvoriť. Majú po 4 deti. Veď máš čo robiť? Ja k tejto téme sa vyjadrím, ja som strojár, ale v podstate roky sa robím v stavebnej komisii, predsedu stavebnej komisii. Robil som to už za socializmu, za minulé zriadenie ešte za Turčanovcov. Vtedy sme stavali asi 6 domov, sa začínalo stavať a 6 domov sa kolaudovalo každý rok zhruba. Lebo vtedy boli trošku iné podmienky na získanie pozemkov, teraz je to horšie. Čo Michal tam kritizuje ten územný plán, tak ja dúfam tiež, že sa schváli tohto roku a na základe toho sa bude môcť robiť ďalej.
ten územný plán sa začal už realizovať za bývalého starostu za Joža Jamricha. Tam sú podpísané nejaké, my ho nerobíme, nerobí ho obec, robí ho nejaká firma, neviem, pani inžinierka, už neviem, z Bratislavy neviem meno. Čiže robí to nejaká organizácia, kde sa podpísali určité termíny. V tých termínoch je to, že tam nekonečne veľa vyjadrovačiek. Tam, neviem, asi takáto hrba možno, že alebo ešte viacej vyjadrených nejakých inštitúcií, telekomunikácií, elektrikári a všetko pamiatkári jedno s druhým. Čiže každý má svoj termín, taký 30 dní treba na vyjadrenie, ktorý je podľa zákona, ale niektorí sa nemôžu nevyjadriť dovtedy, čiže sa čaká. Čiže kvôli tomu sa to aj naťahuje. A ako náhle jeden niektorý dá pripomienku, všetci sa zase musia kvôli tomu zapracovať na tak. Čiže není to akože krátkodobá záležitosť, je to dlhodobá záležitosť. Ale dúfam, že sa to dorieši, že sa to dotiahne do konca roka, môže sa ďalej potom postupovať ďalší krok. Ak len ti skočím do reči a bude cez cestu a dosť. Tak teraz, ako ja som poviem tak, že takýto územný plán sme mohli mať už pred 3-4 rokom schválený. Ale potom si poviem, že no nie. Takže stojí to, ja viem, že je to čas, stojí to len zase chcem, aby to malo, ja som povedal, že takýto dokument, že to robíme nie na 1 rok alebo 2 roky, ale to robíme s výhľadom na 10 rokov a viac. Takže hovorím, že niektoré veci, že sú takéto, že orgány naťahujú. Ja poviem posledná pripomienka teraz. Prišlo z lesného odboru, to je teraz už všetko okresný úrad, tam čo je lesný odbor a vravím, lebo tam sú 3 kroky, ktoré sa robia, je zadanie, prieskumy a rozbory a návrh územného plánu. A hovorím, tak 2 roky máte na to, mali ste jedno, druhé, nepovedali ste k tomu ani pol slova. A teraz, keď je návrh posledné štádium, tak pošlete pripomienky. A mi povedala, no ale zákon nám hovorí jasne, my sa vyjadrujeme k návrhu územného plánu. My poviem to tak, že my vám môžeme kašľať na to, aký vy máte prieskumy a rozbory, aký máte zadanie, my sa vyjadrujeme k návrhu. Návrh je teraz a teraz sa vyjadrujeme. Dobre, ja ťa prosím. Ešte dokončím. Pôvodne v tom územnom pláne bola celá plocha až po potok, dá sa povedať, ako plocha, ktorá by sa mala zastávať, určite niektorí vedia, že už aj kolíky tam boli nabité. Potom sa to zmenilo, že len po cestu a dosť, lebo poľnohospodári si zmysleli, alebo neviem na základe čo prišli na to, že tam je najvyššia bonita pôdy v celom okolí Podklinic. Čiže kvôli tomu, aj keď sa tam len kukurica a ďatelina pestuje, ale je tam najvyššia bonita, čiže kvôli tomu to chceli stopnúť. V tomto novom územnom pláne sa vybojovalo aspoň to, že od cesty tiež, neviem už koľko metrov, ale nejaké domy sa môžu stavať. Čiže aspoň to, aj už keď ten zbytok sa nepodarilo. Čiže na základe toho územného plánu sa môže ísť ďalej. Poviem, každý, ale aj tí, čo zostanú v Bystrici, tak odchádzajú z Podklinic, že sa nemajú kde vrátiť. A veľa ľudí hovorilo, že ja by takisto ako Michal, že ja by som tu stával, len je to dosť problém s tými pozemkami. Pán Major, chcete sa vedieť? Ja by som sa k tomu územnému plánu. Územný plán, ktorý bol ešte v socializme, ten ešte podľa neho sa aj hovorka tak zastavuje, ako sa dá. A vlastne tie, ako Michal spomínal, na kancli, ak viete, to je táto hrana, kde má aj Jurko, syn a Tomáš. Tam by sa ešte také domy dali spraviť, a už teraz znovu si majiteľia porobili ploty a už neviem, či z toho čo bude. Tie ploty sa neviem, ale už niektorí majú vysporiadané pozemky, čiže je to vlastníctvo jedné a tam je problém, dokiaľ vám ten jeden neodsúhlasí, tak... To je jedna vec a druhá vec by som ja ďalej mimo dedinu ani nešiel, ale skôr, keď si zoberieme ulice jednotlivé, keď si zoberieme Horku, alebo si zoberieme Novú ulicu, tam je 10-15 stavebných pozemkov. Voľné miesta, to je čisto, ako Janko povedal, že to je čisto na ľuďoch, lebo nás ako obec, ako takú, stojí veľa nám nájde, aby sa tie územné plány, kým sa to schváli, kým sa to dovolí, nakoniec to bude čisto, čo bude.
Čiže ja by som nešiel mimo dedinu, lebo dedina, keď je v kope, tak sa mi zdá, že najlepšie vyzerá. Napríklad, keď si zoberieme záhrady, tam je kanalizácia spravená, všetko. Tam, keby sa spravili stavebné pozemky, tak tam by to bolo ideálne. Že tam jednoduché, tam sú všetky inžinierské siete, čiže tam problém. Čiže ja by som skôr nešiel, že na nivu alebo podkozienec, ale viac menej v dedine, aby sme sa sústredili. To je nenáročné na údržbu, či už cesty v zime, alebo tieto veci, čo sa týka inžinierských sietí. Neba je tiež problematická, lebo tam je problém napríklad inžinierské siete, kanalizácia, voda, elektrika. Viete, že ktorí stávali aj na tejto strane, či Kostu Rado, či tamto Barlovci, museli si krížom ťahať elektriku a vodu. Čiže není to jednoduché, tam treba hľadať riešenia, aby sa to tak podarilo. Ale takú najjednoduchšiu alternatívu. Znovu o vysvetľovaní a komunikácii, lebo ja poviem, každý vlastník na Nive si myslí, že vlastní stavebný pozemok. Upozorňujem, že aj keď sa ten územný plán príjme, furt to nie je stavebný pozemok. Pretože stavebný pozemok to bude vtedy, keď tam bude vodovodná prípojka, kanalizačná prípojka a skrínka s elektrikou postavená. Takže pokým toto tam nebude, tak je to NN poľnohospodárska pôda a ešte aj vysoké buny. Keby sa určité parcele predali obcov, tak by sa to dalo komplexne riešiť. Tak to ti poviem. Tam obec nemá žiadnu parcelu. Čiže tam je to o tom, že všetci tí ľudia si musia uvedomiť. Áno, obetujeme svojich 40 m štvorcových na to, aby sme mali kade prísť, aby sa tam mohla vykopať voda, kanalizácia a elektrika. Jediná možnosť. Keď to bude každý robiť na svoje vlastné náklady, tak tam neurobí nikto nikdy nič. No, obec nedisponuje stavebnými pozemkami. Keby disponovala, tak si myslím, že už sú dávno zastavené. Lebo je to všetko súkromné. Je to v ľuďoch, treba. Týka sa táto problematika dosť bytostne samozrejme aj tej školy a škôlky a vôbec toho dlhodobejšieho horizontu, lebo jedna vec, čo sa tu bavíme o tej výhľadke tých 5-6 rokov dopredu, to vieme odhadnúť, potom nevieme. Aj bez ohľadu na to, ako ja, ako rodič si dovolím jednoznačne povedať, že aj tak poďme do toho a poďme tú školu zachrániť. To jednoznačne treba, však to nevie nikto, ani v Bystrici, ani nikde inde, ani vo veľkých mestách, že či školu o 6 rokov bude treba. Aj tak to jednoducho musia prevádzkovať, treba to. Ja som si teraz dovolil trošku zobrať slovo, lebo rád by som sa vyjadril k tomu celému, čo tu predbieha z mojej strany osobne. Keď som vstupoval do tejto problematiky školky predtým, ja neviem, rok a pol, 2 rokmi, keď som sa tu s Mišom Kukučkom bavil, že poďme teda osloviť tých rodičov, videl som záujem zo strany obce, že naozaj si povedal starosta, povedalo si to obecné zastupiteľstvo, že áno, zachovajme tú školu, liali do toho peniaze, ale nevedeli si ďalej počať, čo s tými rodičmi, nevedeli, akým spôsobom treba pristúpiť k ním, svojím spôsobom sa snažili presviečať a tak ďalej. Som preto rád, že dnes sa podarilo zorganizovať niečo takéto, ako sme tu teraz, aspoň časť rodičov, a môžeme o týchto veciach debatovať. A prikláňam sa k tomu Mišovmu názoru, že naozaj sa začína meniť mentalita rodičov a začínajú uvažovať, že čo keby sme dali sem tie deti. Nechcem nikoho uraziť, ale tie posledné roky som tu videl taký stádovitý efekt, že on nedá dieťa do školy sem, tak hádam ani my nedajme, lebo kto vie, ako to tu je, tak radšej to nedajme. A celý ten problém spočíva v tej komunikácii starosta, učiteľky a rodičia. Tam bol zakopaný pes. No. Tak ja som sa to nejakým spôsobom snažil naštartovať, teraz sme už trošku ďalej, už rodičia začínajú rozmýšľať, čo sa tu ide diať. Tuto zaznievajú celkom dobré názory od kandidátov na starostov, že čo s tým ďalej, najprepracovanejšie to vidím v súčasnosti od Miša, že treba jednoznačne sa vrhnúť po tej projektovej činnosti, lebo opäť to ja môžem povedať, však ja som z fakulty prírodných vied, Univerzity Mateja Bela, no naša fakulta, keby nemala projekty, tak už je tam stavebná parcela, je to niečo iné. Jednoznačne.
A je to tiež v tej rovine, že máme eurofondy a tak ďalej a jednoducho tá univerzita musí nájsť prostriedky na tú spoluúčasť, aby sa vymenili okná, aby sa zateplilo, aby sa vymenilo kúrenie a neviem čo všetko. Jednoducho to musí ísť. Ak chceme zachovať školku, tak obec bude musieť nájsť prostriedky také, aby vstúpila do týchto projektov. To hovorím na rovinu, hej. Nový starosta nemôže počítať s tým, že bude zháňať projekty, eurofondy a neviem čo všetko a obec nebude musieť prispieť. To asi nepôjde. Neverím tomu, že to tak ľahko pôjde. To je môj osobný názor, hej, za seba, ako mám skúsenosti od nás. My sme si prispeli všetkým, vybavením, labákmi, miestnosti prerábame, všetko, kde môžeme, také fondy, hen také fondy, tamto ministerstvo, onaké ministerstvo, hľadáme cesty. Ale to chce osvietených ľudí, lebo takých je tiež pár aj na tej fakulte, ktorí dokážu tie projekty nájsť, dokážu ich napísať a nebodaj potom zrealizovať. To nemôžete nechať tuto na jednu riaditeľku, na Zuzku, hej, ktorá bude robiť všetko. Jednoducho, ak teda má iniciatíva výjsť od budúceho starostu, tam musí byť taká, že postaví tým ľudí a ten začne hľadať tie projekty a začne ich písať a začne ich administrovať. A tomu administrátorovi z toho projektu samozrejme môžete zaplatiť, to nemusí obec stáť ako v tomto ani cen, hej? Že najprv bude treba tie projekty písať a potom sa tie peniaze dajú spätne, samozrejme, keď ten projekt bude schválený, hej, takýmto ľuďom dať. Takže toľko asi to moje a ja nechcem teraz, nemám nejakú otázku na budúcich kandidátov, takže ak sa chcete pridať, nech sa páči. Ešte môžete položiť otázky. Ak nie, tak ja teda poviem dve veci. Projekty jednoznačne smerom škôlke, pričom dovolím si povedať, že teda učiteľky robia v súčasnosti čo môžu. Snažíme sa, a oni sa teda tiež snažia komunikovať ako vedia, pomaly sa to rozbieha sa stránka a tak ďalej, to je fajn, ale chce to teda projekty. A to druhé, to ovplyvňovanie rodičov, to je dosť ťažká vec, ale treba to jednoznačne robiť. Myslím si, že nejaké bonusy zo strany obce v tomto prípade nie sú to hlavné, čo ich ovplyvní. To, že im dáš 50 € alebo prispieješ na pomoc prvákom, to nie je to hlavné, čo ich ovplyvní. Problém je niekde inde, je to v tej komunikácii, tam je to zakopaný. Časť rodičov samozrejme bude stále uvažovať tak, že dajme dieťa do Bystrice, vôbec to neriešme. Na tých ostatných treba vplývať, treba aj tak, ako som sa pokúsil ja, že som našiel ten český prieskum, už nepamätám si tú pani, ktorá to bola, ktorá v tom prieskume jasne zo zahraničných výskumov zhrnula, aké sú výhody, aké sú plusy a aké sú nevýhody málotriedky. Tam je to úplne jasne povedané. To, čo my sa tu bavíme, že hento a tamto, to je plus, to je mínus a tak ďalej, tak v tom PDF-ku tam je to všetko pekne zhrnuté. Tam to je a z toho vychádzali potom aj tie moje reči, čo som ja hovoril rodičom a podobne. Takže ak máte záujem, je to dokonca stále, myslím, na stránke naše Podkonice, tam sa to dá v tých archívnych článkoch nájsť. Ak niektorý rodič chce, tak nech si to tam prečíta, aby videl, to všetko je už preskúmané, v čom je tá málotriedka dobrá a v čom je zlá. A to sa dá aplikovať jednoznačne aj na naše pomery. A k tým projektom, preboha, však máme na Slovensku iné málotriedky, ktoré sú úspešné, tak sa inšpirujme nimi. Poďme tam, poďme sa tam pozrieť, aké projekty robia, čo vedú. My nie sme prví, ktorí majú takýto problém. Takže to je ešte môj návrh do toho. Poďme sa pozrieť na tie úspešné málotriedky. Ďakujem za slovo. Má niekto otázky? Teraz myslím ešte k problematike školy a kandidátov. Ak nemá, tak ak dovolíte, ja by som dnešné stretnutie ukončil. Chcem veľmi poďakovať vám, že ste prišli, že máte o to záujem a takisto aj kandidátom, že si našli ten čas a prišli si s vami podiskutovať o tejto problematike. Je to citlivá vec a zatiaľ je riešená dobre. Tak pevne verím, že takto bude aj v budúcnosti už s kýmkoľvek z vás. Ďakujem veľmi pekne.